Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R, čo je jazyk pre inteligentných štatistikov. Zatiaľ sme sa oboznámili s premennou, vektorom a v dnešnej lekcii je na rade matrix, čiže po slovensky matica. A pomocou tej matice budeme sledovať rôzne štatistické údaje týkajúce sa série Hviezdne vojny. Zatiaľ čo premennú si môžeme predstaviť na štvorčekovom papieri ako jeden štvorček, teda obyčajnú klasickú premennú. Vektor si môžeme predstaviť ako rad štvorčekov a maticu si môžeme predstaviť ako obložník. Takže máme niekoľko radov a všetky tie rady majú rovnaký počet stĺpcov. Dajme sa do práce. Takže čo je to matica? V R-ku matica je zbierka prvkov, ktoré majú ten istý datový typ. To znamená buď číselný datový typ, reťazcový alebo logický. A tieto data, elementy, sú umiestnené do pevného počtu radov a stĺpcov. Pretože pracujete iba s radmi a stĺpcami, tak matica sa nazýva dvojdimenzionálna, dvojrozmerná. Na rozdiel od vektorov, kde sme pracovali iba s jedným rozmerom. Mali sme v podstate rad. Maticu v R-ku vytvoríme pomocou funkcie matrix. A tento príklad, ktorý tu máme, si môžeme aj skopírovať a vložiť do konzoly. A vznikne nám matica. Tu máme vektor. To je skratka pre vektor, ktorý obsahuje čísla od 1 po 9. Tento ďalší parameter nám určuje, že tie čísla budeme umiestňovať v poradoch. Takže ideme takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A tu máme určené, že máme 3 rady. Keby sme sem dali false, miesto toho pravdivého údaju, tak si ukážeme, ako sa to zmení. Tento raz idú tie údaje po stĺpcoch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No a máme úlohu vytvoriť maticu, ktorá bude mať 3 rady a čísla od 1 po 9 a vyplnené to bude po radoch. Takže matica čísla od 1 po 9 pôjdeme po radoch, takže hodnota bude logická hodnota pravda a n, to znamená number, počet radov sa rovná 3. No a to je celá úloha. Nič prekvapujúce, tú maticu sme už videli. Je čas zašpiniť si ruky. V nasledujúcich cvičeniach budeme analyzovať príjmy série Hviezdnych vojen. Nech je s vami sila. V editore už máme zadefinované tri vektory. To sú príjmy pre film Nová nádej, Imperium vracia úder a návrat Jedi. Je to vektor a prvé číslo znamená príjmy v USA a druhé číslo príjmy mimo USA. No a máme skombinovať tieto tri vektory do jediného vektora. No a ten výsledok tej kombinácie máme uložiť do tohto vektora.
Takže ideme kombinovať. To použijeme tú známu funkciu C, ktorú používame na vytváranie vektorov. No a vložíme tam prvý vektor, nová nádej. Potom tam vložíme Imperium vracia úder a nakoniec návrat Jedi-a. Môžeme si nechať aj ten vektor zobraziť. No a spustíme tento označený kód. Na jednotke nie je, ten komentár nepotrebujem. No a tu máme ten spojený vektor. Keď si pozrieme údaje, tak prvé dve čísla sú z novej nádeje, ďalšie dve čísla sú z Imperium vracia úder a posledné je z návratu Jedi-a. No, to ešte nekončí naša úloha. Máme vytvoriť maticu z tohto veľkého vektora. Takže použijeme už známu funkciu matica. No a teraz najskôr, z čoho to chceme urobiť, tú maticu. Chceme to urobiť z toho spojeného vektora. Predtým sme mali v tom príklade vektor 1, 2, 9. Teraz máme klasický vektor. No a chceme ísť po riadkoch, pretože chceme, aby v prvom riadku bol jeden film, v druhom riadku ďalší film a tak ďalej. No a nakoniec počet riadkov bude 3, pretože máme 3 filmy. No a môžeme si dať tú maticu aj zobraziť. Spustím to. Star Wars Matrix. Mám tam niečo chybne. Nie, tu nemá byť počet riadkov, ale tu má byť podľa riadku. Takže ešte raz. A teraz je to už v poriadku a vidíme, ako z tohto vektora, čo je jeden rad, dát, sme získali maticu. 3 rady a 2 stĺpce. Prvé číslo nám určuje rad a druhé stĺpec. Keď tam nie je žiadne číslo, ako na druhom mieste, tak sú to všetky stĺpce. Tu nie je žiadne číslo na prvom mieste, to znamená všetky rady. Teraz ideme pomenovať maticu, aby sme vedeli, čo znamenajú jednotlivé rady a stĺpce. No a podobne ako to bolo pri vektoroch, kde sme mali funkciu names, tak tu máme dokonca dve funkcie. Pre pomenovanie radov a pre pomenovanie stĺpcov. Takže máme už vytvorenú aj maticu. Máme vytvorené aj názvy pre regióny a pre titulky. No a teraz máme pomenovať stĺpce podľa regióna. Takže keď ideme pomenovať stĺpce, tak funkcia mena stĺpcov. V zátvorke na akú maticu to chceme použiť? Chceme to použiť na tú maticu Hviezdne vojny. Podľa čoho to chceme pomenovať? Chceme to pomenovať podľa toho vektora región, oblasť. Mohli by sme si spustiť aj túto časť označím to a spustím. A mal som si dať ešte tú maticu aj zobraziť,
To je na tom najzaujímavejšie, preto som to chcel. A vidíme, že už máme slepce pomenované. Ešte nám zostáva pomenovať riadky. No a to bude tu. Takže ideme pomenovať riadky. Takže funkcia mena riadkov. No a na čo? To chceme použiť. Chceme to použiť na túto maticu. A aké mená chceme použiť? Mená, ktoré sa nachádzajú v tomto vektore titulky. Alebo tituly. To je presnejší názov. Tituly filmov. No a nakoniec si dáme tú maticu aj zobraziť. A doslať odpoveď. No a teraz to tu máme pekne. Titulok, oblasť USA, mimo USA. No a teraz ideme počítať zisky celosvetovo. No a pri vektoroch sme mali funkciu sums, ktorá sčítala. Funkciu sum, ktorá sčítala všetky údaje v danom vektore. Už samotný názov tejto funkcie nám hovorí, že nám to vypočíta súčet dát pre každý riadok, preto je tam to množné číslo. A výsledkom bude teda vektor. Pre každý riadok jedno číslo. Máme tu všetko a máme teda vytvoriť ten nový vektor, ktorý bude obsahovať zisky celosvetovo. To znamená nielen USA, ale aj mimo USA. No a chceme vypočítať súčet riadkov pre maticu. Myslím, že má stále ten istý názov. Jezdne vojny matica. No a dáme si to aj zobraziť. A odošleme odpoveď. No a pekné na tom je, na R-ku, že keď nám vytvorila nový vektor, alebo vytvorilo to R-ko, keď nám vytvorilo nový vektor, tak je to aj pomenované. Môžem to troška oddialiť, aby to bolo peknejšie vidieť. Tu máme príjem pre film Nová nádej na celom svete. To znamená, že boli sčítané tieto dve čísla. Potom sčítané tieto dve čísla a nakoniec tieto dve, pretože sme to sčítovali po riadkoch. Pokračujeme ďalej. No a teraz ideme pridať aj tento vektor, ten vektor celosvetových ziskov do tej matice. A ideme to pridať ako ďalší stĺpec. C-čko znamená stĺpec, kol, takže naviazať stĺpec. Použijeme túto funkciu. No a tá funkcia sa používa aj na spájanie viacerých matic dokopy, alebo na spájanie matice a vektora. Takže tu máme iným spôsobom pridelenú dimenziu, presnejšie povedané pridelenie mien k riadkom a slepcom. Je to urobené na jednom riadku. Nemusíme to robiť mimo, môžeme to urobiť priamo pri vytváraní tej matice. Máme tu celosvetové príjmy, celosvetový vektor. No a teraz ten vektor chceme dostať do tej matice ako stĺpec. Takže dáme tú funkciu naviaž stĺpec. K čomu? Chceme to naviazať k tejto matici Star Wars. A chceme tam pridať maticu, nie maticu, vektor. Ten celosvetový vektor. Takže world
a dáme si tú maticu aj zobraziť. Doslať odpoveď. A všimnime si tento posledný slepec. Dúfam, že tu nezavádzam, tak radšej sa vyparím, aby ste to lepšie videli. Tak, pokračujeme ďalej. No a nemusíme pridávať iba slepec k matici, môžeme pridať aj riadok. Logický názov je Erbint Row riadok. No a vidíme, že tu máme tie dve matice, ale nevidíme pri nich žiadnu hodnotu, ale tá hodnota tam už je vďaka tomu, že tieto matice sú dostupné v našom pracovnom priestore. Si to môžeme ukázať tak, že keď dám zobraziť tú prvú maticu, tak to tu mám. Keď dám zobraziť druhú maticu, aj tu mám. Pribudú nám tri nové filmy. Skrytá hrozba, útok klonov a pomsta Sita. No a keby sme si chceli zobraziť to, čo máme v tom pracovnom priestore, tak použijeme funkciu ls. Máme tam dve matice. No a máme to skombinovať. A skombinovať to tak, že priradíme k danej matici ďalšiu maticu zo spodu. Takže nie nakoniec, ale zo spodu. To znamená, pridáme ďalšie tri riadky. Keď sme pridať riadky, tak použijeme tú metódu rbind. Ideme, tu záleží na poradí. Chceme, aby bola na vrchu tá prvá matica, tak použijeme najskôr meno a potom pridáme aj druhú maticu. Vypnem kameru, keď už nepoužívam, alebo nechám a na konci ešte skúsim, keď už nebudem zavádzať. No a dám si tú maticu aj zobraziť. Doslať odpoveď. A vidíme, že máme jednu veľkú maticu. Pekne sa tie matice spojili. No a logicky sa dá očakávať, keď máme cbind a rbind. C zodpovedá slepcu, tak máme súčet po slepcoch a máme aj súčet po riadkoch. No a teraz chceme čo urobiť. Opäť máme dostupnú v našom priestore tú maticu, tento raz už všetkých filmov, a máme vypočítať celkový zisk pre USA a mimo USA. To znamená, keď si tú maticu predstavíte, tak musíme sčítať tie čísla po slepcoch. Takže použijeme funkciu call sums, či nám opäť vznikne vektor, pretože dostaneme súčet pre prvý slepec a súčet pre druhý slepec. Chceme to použiť na maticu túto. No a samozrejme, že si dáme ten vektor zobraziť. Máme takýto maličký vektor, príjmy v USA a príjmy mimo USA. Tak USA tie filmy zarobili viacej ako v zvyšnom svete. V tejto časti sa budeme zaoberať výberom prvkov matice. Keď sme mali vektory, tak sme ten prvok vybrali tak, že sme dali do hranatých zátvoriek číslo. Na rozdiel od iných jazykov, nie je to číslované od nuly, ale pekne od jednotky. No a pri matici potrebujeme dva údaje.
údaj, v ktorom riadku chceme a v ktorom slepci. Takže takýto zápis nám vyberie z prvého riadku druhý údaj. To poradie je dôležité, vždy je prvý riadok a druhý je slepec. Môžeme dať aj nejaký rozsah. Keď dáme od 1 po 3, tak nám vyberie prvý až tretí riadok, ale nevyberie celé riadky, ale z tých riadkov vyberie druhý až štvrtý slepec. No a toto som vám už v podstate hovoril. Keď chceme vybrať všetky riadky, tak jednoducho ten údaj vynecháme a dáme jednotku. To znamená, že nám vyberie všetky riadky a z tých riadkov prvý prvok, prvý element. Takže vlastne nám tu vyberie prvý stĺpec. No a toto nám vyberie prvý riadok a všetky stĺpce, čiže celý prvý riadok. Opäť už máme v našom pracovnom priestore dostupný ten vektor, nie, tú maticu všetkých filmov a máme vybrať z tej matice príjmy pre oblasť mimo USA. Takže vyberieme si tú maticu. Niekedy mi tá pomoc nenaskočí. No a chceme vybrať mimo USA, to je druhý stĺpec. Takže všetky riadky a druhý údaj, druhý stĺpec. Dáme si to aj zobraziť, ten vektor. Potom máme urobiť priemer. Na priemer sa používa tá už známa funkcia min. Takže priemer až čoho? Z tohoto vektora. Potom máme urobiť výber prvých dvoch filmov mimo oblasti USA. Čiže máme zistiť príjmy prvých dvoch filmov v tom tej matici a príjmy mimo USA. Takže matica je takáto. Ideme vyberať, takže hľadá tá zátvorka. Zaujímajú nás prvé dva filmy. Filmy sú uložené v poriadkoch. Takže prvý až druhý riadok. A stĺpec je druhý. Kde si to môžeme nechať zobraziť? A máme vypočítať aj priemer ziskov pre prvé dva filmy mimo USA. Takže metóda priemer alebo funkcia a vektor je tento. Odoslať odpoveď. Takže si to pozrieme. Tu máme to trochu rozhádzané, pretože mám príliš veľké priblíženie. Toto by už trocha lepšie. Takže máme vektor, pomenovaný vektor a číslo, ktoré zodpovedá príjmu mimo USA. Tu máme priemer a potom sme si dali iba prvé dva filmy. To môžeme skontrolovať, takže Nová nádej a Imperium vracia údej. Imperium vracia úder. Je to naozaj to. A máme tu aj priemer. Pokračujeme ďalej. Trochu aritmetiky s maticami. Je to zatiaľ taká normálna aritmetika. Aritmetika podľa elementov, podľa prvkov. Môžeme matice sčítovať, odčítovať, násobiť, deliť. No a to využijeme na to, že zistíme počet návštevníkov. Predpokladajme, že cena lístka bola 5 dolárov. Máme tu maticu a ideme každý prvok tej matice, ktorý predstavuje príjem, vydeliť 5, čo je cena jedného lístku. Tým zistíme, koľko ľudí na danom filme bolo.
že vznikne nám nová matica, ktorú dostaneme tak, že každý prvok tej matice sa videlí 5. No a vytlačíme si tých návštevníkov do konzoly. Odoslať. A tu máme počet návštevníkov. Malo by to byť v miliónoch. 92 miliónov, 62 miliónov a tak ďalej. Pokračujeme to aritmetikou. Môžeme násobiť maticu nielen číslom, ale matice medzi sebou. Opakujem, že je to násobenie po prvkoch. Pri maticiach poznáme aj iné spôsoby násobenia, ale vtedy používame aj iný symbol. To je to štandardné násobenie. Musím reštartovať sedenie, keď sa mi takýto nápis objaví. No a čo ideme teraz robiť? Veľký boss Lukas zistil, že cena lístkov sa menila počas času. No a urobil takú maticu ceny tých lístkov, keďže je to v našom pracovnom priestore, tak tú maticu si môžeme kľudne aj zobraziť v konzole. Opäť sa mi neobjavila pomoc. Takže matica pre cenu lístkov a vidíme, ako sa tá cena menila od 4 eur až po 7 eur. No a takže, keď chceme zistiť reálny počet tých návštevníkov, tak tú maticu s príjmami musíme vydeliť maticu s cenami lístkov. S cenou pre príslušný film a príslušnú oblasť. Tie ceny boli v podstate rovnaké USA aj mimo USA. Takže maticu vydelíme ďalšiu maticu. No a môžeme si to nechať zobraziť. Potom máme zistiť návštevníkov v USA. A to zistíme tak, že z tej matice dostaneme maticu návštevníkov a z tej matice návštevníkov si vyberieme iba USA, čo je prvý stĺpec. Takže návštevníci a vyberáme prvý stĺpec, čiže naskôr sa dáva riadok, riadky budú všetky a stĺpec bude prvý. Dáme si to aj zobraziť. No a potom máme určite aj priemerný počet návštevníkov USA. Takže použijeme známu funkciu priemer a chceme to urobiť návštevníkov USA. Malo by to byť všetko.